posledný krát. To vravíš stále a že sa nemám báť. Čo mi tu dávaš je čistý prvý plán. Riešim len hudbu, ale s tebou spávam. A keď sme spolu sami, tak to nejde. Len mávneš rukou, veď to hádam prejde. Hrdlo mi zviera, pocit prázdna mám. Na ten chlad dotyk viac nepomáha. Je koniec, nie je cesty späť, ja viem to. Je koniec, kde sme ja a ty vieš to. Máme dve cesty, ktoré nič nespája. Choď von z mojich snov. To je náš príbeh, cítim blízky pád. Tak to pochop, už je konec. Chceli sme viac, aj málo sa niekedy dá. Už sa to nedá. Povedz mi, prečo plačeš? Povedz mi, čo ťa trápi? Povedz mi to skôr, než jeden z nás druhého stratí. Musíme sa rozlúčiť, ty chceš odbočiť a ísť rovno. Nikdy na teba nezabudnem. Prečo to je také ťažké, keď sa cesty rozdelia? Zostane len kopa slz, nejaká pekná spomienka. Prečo sa rozchádzajú tí, ktorí sa mali tak radi? Prečo sa rozdelia dvaja, ktorým to najviac vadí? Navzájom sila mať srdcia, na čo je to dobré? Rozdeliť dve postavy, ktoré majú toľko zhodné. Na čo spôsobovať bolesť, keď je úplne zbytočná? Na čo je dobrý koniec, keď sa láske nič nevyrovná? Čo niekto začal ľúbiť, ak je to len veľký podvod? Povedz mi, prečo opak vzťahu môže byť len rozchod? Neplač už konečne, usuším ti mokrú tvár. Skús zabudnúť na to zle, mysli na to, čo dobre dal. Mysli na veselé chvíle, neľutuj to, čo si spravil. Mohlo to byť naposledy, čo si niečo také zažil. Netrap sa už, preto prídu ešte krajšie chvíle. Viem, že táto bola vyvolená, prídu ďalšie iné. Skús sa trošku schopiť, viem, že to ide ťažko. Pozbieraj sa prosím, vynášeš to novou láskou. Hovorí sa to ľahko, ale ťažšie sa to koná. Poutieraj si slzy, všetko začína od